Emília Vlčková je detská lekárka. Príbuzní onkologických pacientov v poslednom štádiu ochorenia sa na ňu obracali s prosbou o pomoc. Neodmietla. Pacientka prepustená z onkologickej kliniky z Bratislavy dobrala onkologickú liečbu, chemoterapiu. Ochorenie progredovalo a pani doktorka ju vybavila liekami. A ten jej syn mi povedal, že viete, ona, tá pani doktorka, sa s nami rozlúčila, že už ako jeho mamičke nemá čo dať. Rodina vybavila sestričku, ktorá sa o pani starala. Problémom bol víkend. Ma poprosili. Ja som tam išla ako detská lekárka. A ja som zistila, že vlastne tie injekcie, čo som jej mala podať, boli na rozšírenie priedušiek, ale tá pacientka mala, ona bola v plúcnom edéme, potrebovala úplne inú liečbu, čo sestra nevedela, zdravotná sestra nevedela posúdiť, to vie len lekár posúdiť. Som si uvedomila, že o týchto pacientov sa nemá kto starať, že to sú pacienti v našom zdravotníctve, ktorí nepatria nikomu. Pacienti v poslednom štádiu choroby, ktorých prepustia z nemocničného prostredia, potrebujú zdravotnú starostlivosť. Odbornú, ktorá už chorobu nelieči, len zmierňuje bolesti. Doktorka Vlčková sa o takýchto pacientov stará. Dobrý deň. Dobrý deň, pani Lauková. Prišla som vás navštíviť. No, ako sa máte? No, už je lepšie. Videla som aj tie vaše výsledky. Hej. No, sú lepšie. Tak už je lepšie. Musím vás Toto mi veľmi pomáha. Musím vás pochváliť. Dobre, však sa staráte o mňa, pani doktorka. No. Najskôr si spravila atestáciu z všeobecného lekárstva, neskôr z paliatívnej medicíny. Vybavila licenciu na mobilný hospic. Momentálne vybavuje licenciu na ambulanciu paliatívnej medicíny. Moja predstava je taká, aby tí pacienti nebehali po piatých špecialistoch, ale aby ten jeden lekár im vedel napísať plienky, výživu, lieky. My sme obmedzení. Ja ako obvodný lekár môžem napísať niečo. Niektorí špecialisti píšu určité lieky. Čiže takto nejako funguje naše zdravotníctvo. A potom my sme zaťažení takýmito pacientami a nemáme čas sa venovať tým, ktorí to naozaj potrebujú. Denne dochádza k pacientom, podáva lieky, ošetruje preležaniny. Práve tu sa stretla s nevhodnými podmienkami, v ktorých sa pacienti nachádzajú. Od septembra minulého roka ponúka požičovňu zdravotníckych pomôcok. Polohovateľné postele, antidekubitné matrace, invalidné vozíky, kyslíkové prístroje či toaletné kreslo. Tú požičovňu sme zriadili, aby tieto pomôcky sme pre tých pacientov mali hneď, keď to potrebujú. Lebo aj to je dôležitou súčasťou liečby. Požičovňu zdravotníckych pomôcok pomohla vybaviť aj Liga proti rakovine. Ostatné financie na zakúpenie pomôcok získavajú ako nezisková organizácia z 2% z dane či zo súkromných darov.